Po dlhom čase vás opäť vítame pri našich správach. Dobrý deň, veľmi sa tomu teším. Nebudeme ale už viac zdržiavať. Milí diváci, ešte raz vitajte. V prvom rade by sme chceli privítať našich prváčikov. Veľmi sa z nich tešíme. Veru veľmi. Počuli sme, že už jazdia na autách a plavia sa na lodiach. A v triede mali zoo. Presne tak. Veď posúďte sami. Červenej. Žltej. Tak ste videli sami. A toto je iba slabý odvar. Ale poďme ďalej. V septembri sa naša škola zahalila do bieleho. No počkaj, však v septembri u nás na Slovensku nikdy nesneží. Jasné, že nie. Ale vysvetlím to zahálenie do bieleho. 25.9. bol Svetový deň mlieka na školách. Pani učiteľky, vychovávateľky spolu s deťmi si pripomenuli, ako je mlieko dôležité a odkiaľ sa získava, a to naozaj aj zabavnými aktivitami. Tak už viete, detičky, kde bývajú kravičky, aj že v bruchu knihu majú, z ktorej si však nečítajú. A viete, že správna krava z vemena nám mlieko dáva. Tak už viete, detičky, kde bývajú kravičky. Joj, asi hneď ako prídem domov, si dám jogurt na olovrant. Oh merci, great job. Ako prosím, prečo na mňa hovoríš iným jazykom? Takto či tiež vysvetlím. A aj vám, milí diváci, 26.9. bol Európsky deň jazykov. Naše 8-čky v spolupráci s pani učiteľkou Zuzkou Holosovou pripravili rozprávku o červenej čiapočke, a to po francúzsky. Bolo to naozaj obohacujúce a naše deti to veľmi ocenili. Bolo raz jedno malé dievčatko, ktoré nosilo červenú čiapočku, preto ju všetci volali Červená čiapočka. Jedného dňa stará mama ochorela a mama červenej čiapočky hovorí: Va chez ta grand-mère et pour-lui ce panier avec des galettes mâchées. Dievčatko vzalo košík a vydalo sa cez les. Tam stretá vlka, ktorý sa jej pýta: Alors, petit chaperon rouge, où tu vas? Je vais chez ma grand-mère, elle est malade. Et où elle habite? De l'autre côté des moulins. Regarde, il y a beaucoup de fleurs. Prends un du bouquet pour ta grand-mère. Merci, monsieur, c'est bonne idée. Vlk zmizol. Červená čiapočka sa hrala s motýlikmi a natrhala kvety pre starú mamu. Zatiaľ sa vlk prišiel k domčeku starej mamy a zaklopal na dvere. Qui est là? C'est moi, votre petit chaperon rouge. Povedal vlk zmeneným hlasom. Dis la cheviette et la bobinette, ma chérie. Vlk otvoril dvere, potiahol kľúčku a vstúpil. Stará mama čítala vo svojej posteli. Vlk sa vrhol na starú mamu a zhotol ju. Vlk si obliekol šaty starej mamy a lahol si do postele.
zrazu počul klopanie na dvere. To bola červená čiapočka s košíkom a krásnou kyticou pre starú mamu. Qui est là? Opýtal sa vlk zmeneným hlasom. C'est moi, votre petit chaperon rouge. Je vous apporte des galettes et un petit peu de beurre. Tire la cheville et la popinette, chérie. Červená čiapočka poslúchla vlka prezlečeného za starú mamu a otvorila dvere. Položila košík a priblížila sa k posteli starej mamy. Zostala však veľmi prekvapená. Stará mama bola totiž akási iná. Mala veľké uši, veľké oči a... Mais, ma grand-mère, comme vous avez de grandes oreilles, ça c'est pour mieux te croquer, ça c'est pour mieux te voir, mon enfant. Mais, ma grand-mère, comme vous avez de grands yeux, ça c'est pour mieux t'écouter, mon enfant. Mais, ma grand-mère, comme vous avez de grandes dents, ça c'est pour mieux te croquer, mon enfant. Keď to vlk dopovedal, vrhol sa na červenú čiapočku a zožral aj ju. O malú chvíľu už s plným bruchom odfúkoval na posteli. Toto všetko sledovala aj Veverička, priateľka červenej čiapočky. Oh, c'est horrible, il faut appeler le chasseur. Veverička sa rozbehla, aby rýchlo našla polovníka, ktorý by mohol pomôcť červenej čiapočke a jej starej mame. Monsieur, le chasseur, vite, vite, venez avec moi. Le petit chaperon rouge et grand-mère se trouvent en danger. Poľovník sa teda spolu s Veveričkou vybral v domčeku starej mamy. Už z diaľky počul hrozné chrápanie zlého vlka. Vstúpil do domčeka, pohľadal vo svojej taške veľké nožnice a vlkovi rozpáral brucho. Červená čiapočka so starou mamou vyskočili a ďakovali svojmu záchrancovi. Merci, monsieur, vous avez sauvé nos vies. Merci beaucoup. Je suis content que vous êtes sain et sauf. Polovník s červenou čiapočkou a Veveričkou nazbierali kamene, ktoré vlkovi naukladali do brucha. Polovník mu brucho zašiel a rýchlo odišli z domčeka. Keď sa vlk prebral, cítil, že je akýsi smedný. Odkráčal z domčeka ku studni. Chcel sa s nej napiť, ale veľké brucho ho prevážilo. Vlk spadol do studne a nikdy nikto ho už nevidel. Červená čiapočka sa spokojne rozlúčila so starou mamou a nebojazne sa vydala naspäť domov, k mamičke. Októbri bola akcia, v ktorej sme sa spojili s celým svetom, teda s minimálne miliónom detí. Áno, túto akciu mám veľmi rád. A čo takto povedať divákom, o čo ide? No dobre, ja to teda poviem. Pápež František vyzval všetky deti, aby sme sa zapojili. Do akcie Milión detí sa modlí ruženec. A tak sme sa pridali aj my a môžem vám povedať, malo to obrovskú silu. Aj ďaká pánovi kapelánovi a pani učiteľkám, ktorí sa predmodlievali desiatky v 5 jazykoch. Áno, vďaka. A poďme k poslednej akcii, ktorý sa zmestia do správ. 28.10. sme pred prázdninami zažili noc v škole. Naša škola sa zahrnila do kráľovstva kníh. Deti, pani učiteľky, pani vychovateľky sa zmenili na knižných hrdinov. Tá výzdoba, tie stanovištia, potom diskotéka. Proste čas, ktorý je pre nás nezabudnutelný. Poďme si pozrieť reportáž, aby ste vedeli aj vy, ktorí ste to nemohli zažiť. To bolo veľmi krátke. Celé video si môžete pozrieť na našom YouTubeovom kanáli. Milí naši diváci, sme na konci našich správ. Veríme, že sa vám páčili. A ešte viac, že sa čoskoro uvidíme. Dovidenia. Požehnaný advent. Dovidenia.